čo je? Niekto mi nalial vodu do tašky. Nikto odtiaľ to neodíde, kým nezistím, kto mi to tam nalial. Prosím ťa, prečo by ti niekto lial vodu do tašky? Aby som tam mala mokro. Aby si čo? Aby som tam mala mokro. Robia si to futbalisti, aby mali ťažšie dresy na tréningu a aby nachladli a nemohli trénovať. Je august, Beata. To si mám vziať toto? Veď mi bude vidno bradavky, keď pôjdem okolo organizátorov. No vidíš, ešte by sme to zvýhodnili. To nie je voda, to je Chanel 5. No tak žiadna z nás by predsa nevydala Chanel 5. Zužuje to počet podozrivých? Beata, prosím ťa. Chanel 5 má, pokiaľ viem, Agata, Sandra a Ilona. A ja? A ty. Ježiš, no tak sa ti to tam vylialo. Vy ste mi naschvál vyliali môj Chanel. Taká voňavka sa predsa nevylieva. To bolo ako zabiť mladia nosorožca. No, presne. Beatka, prosím ťa, kľud. Však musíme držať spolu. Chápeš, kľud. Najprv by sme mali ísť nájsť Ivetu. Haló? No ja idem. Ide niekto so mnou? Nikto? Sandra? A ty čo? Čo? Super. Solidarita v ríti.